O Indiáni tady. Perfektné. Dobre. Takto zatiaľ máme dve rundy na sekeru. Presne tak. 4:20, 8:20. To máme spolu. Je dobre. Paráda, hneď vedľa seba. Vedľa seba, to sa ráta za tri. A teraz dve naraz. A teraz dva sekery naraz. Čo to je, čo to je? To je balón. Kláňačka mu ide najlepšie. Čože? Teraz bude vrhať? Nože! Teraz si ukážeme ten tzv. No-spin štýl, ktorý málo kto z vás zrejme pozná. Ohoho! Prešľap! Nie. Aha, čiže no-spin, výborné. Ty, a pozri, aký vzor tam robí z toho. Áno. Krásne. Pekne. Ježko. No to bolo ježkové oko. Áno. Krásne. Ježkovi moči. Otočka a tzv. Sabovčík. Výborný. Zdenka má ostrý jazyček. Ste schopní hádzať aj s tým? Dámy a páni, teraz poprosím veľký potlesk pre tú, ktorá musí zvládnuť viac ako ja. Moja asistentka Zuzka. Pre Boha. Ahojte, Zuzka. Dovidenia, Zuzka. Takže asi tušíte, čo sa ide diať. Mm-hmm. Ideme prišpendľovať karty. Zuzka, máte všetky prsty? Začiaľ áno. Chcel som povedať, že držím prsty, ale čo ja viem. Tak ideme na to. Vydrž. Hej, aj vy. Prepíkli si na srdce. Vyber ten spodný nôž. Čo teraz? Čo príde po srdci? A čo teraz? Kosoštvorec. Aj, máme ho! Ty ale. Je tam. Krásne. Karty sú uvržené. Au. Je tam. No a ideme v finále. Chce to niekto dokončiť? Nie, práve naopak. Nie, v pohode. Nechceme vám ukončiť vzťah. Odľahlo. Dámy a páni, aj vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám to páčilo. Bolo mi potešením. Ďakujem.